Je ľahké zachovať pokoj, keď je pes na reťazi. Láska a nenávisť nie sú spravodliví sudcovia. Kto vypil dostatok vody, obracia sa chrbtom k zdroju. Lepší suchý chlieb v pokoji ako mäso na vojne. Jedna lastovička leto nerobí. Niekto hľadá ihlu v kope sena. Blahoslavený, kto má priateľov, beda tomu, kto ich potrebuje. Aj biela ľalia vrhá čierny tieň. Aj steny majú uši. Prikladanie nesprávneho dreva do ohňa. Necháš ma visieť pri drevenom obraze. Pre kohúta je jačmeň vzácnejší ako perly. Stojí to toľko, ako bosk mŕtvemu človeku. Veľa husí dokáže bojovať s prasaťom. Neopieraj sa o padajúci strom. Malý priestupok doma, veľký v cudzine. Kto verí, je šťastný. Kto pochybuje, je múdry. Plátno a ženu nevyberaj pri sviečke. Malá žabka na bocianov neverí. Je neodbytný ako mucha na trhu. Knihy radia, ale skúsenosť učí. Kto myslí na starobu, starne. Kto nikdy nezačne, nikdy neskončí. Len tí sú veľkyčinmi, ktorí majú pred sebou veľký cieľ. Luhár musí mať dobrú hlavu, aby všade rovnako lúhal. Na púšti je aj hrob vrchom.